Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalší zo zaujímavých produktov, ktorým je Krystalon jeseň. Jeho veľkou výhodou je to, že obsahuje všetky potrebné látky práve na jesenné hnojenie. Účinkuje veľmi rýchlo a ten účinok je aj veľmi viditeľný. To znamená, že už po pár dňoch uvidíme zlepšenie zdravotného stavu rastlín a taktiež aj ich vitality. Krystalon je vo vode rozpustné kryštalické hnojivo, ktoré obsahuje všetky potrebné živiny. Medzi základné patrí dusík, fosfor, draslík, ale taktiež aj mikroprvky, akými sú napríklad molybdén, bor alebo železo. K rastlinám ho pridávame pomocou zálievky a jeho forma je veľmi priateľná a rýchlo účinná. To, čo je jeho zaujímavosťou a hlavnou výhodou, je obsah dusíka, ktorý je znížený. Práve nízky obsah dusíka zabezpečuje to, že rastlinám sa pred zimou ukončí rast, čo je veľmi potrebné pre ich ľahšie a aj bezpečné prezimovanie. Naopak, vyšší obsah draslíka zabezpečí dôkladné vyzrievanie pletív a teda v konečnom dôsledku ochraňuje opäť rastliny pred prezimovaním, ale taktiež aj pred rôznymi chorobami a škodcami. Dávkujeme tak, že do 10 litrov kanvice vody nasypeme dve odmerky hnojiva. To znamená, že jedna odmerka obsahuje zhruba 10 gramov hnojiva. Krátko zamiešame a zhruba po 30 sekundách je roztok pripravený na zalievanie. Takáto dávka postačí zhruba na 5 metrov štvorcových plochy. Hnojivovú dávku vykonávame na mierne vlhký substrát jedenkrát týždenne, ideálne od polovice augusta do polovice septembra. Toto hnojivo je veľmi vhodné aj na hnojenie pomocou postreku na list. Samozrejme to v menšej koncentrácii a musím upozorniť, že nikdy nepostrekujeme rastliny, pokiaľ máme naozaj slnečné podmienky, nakoľko by sa mohli listy poškodiť a spáliť. Ostatné zaujímavé informácie a tipy nielen o hnojení rastlín, ale aj o starostlivosti nájdete na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.